Film End of Watch z roku 2012 patrí medzi najemotívnejšie policajné drámy posledných rokov. Režisér David Ayer nám v ňom ukazuje každodenný život dvoch policajtov z Los Angeles, Briana Taylora a Micka Zavalu. Nie je to klasický akčný film, ale skôr surový pohľad na realitu ulice. Kamera je často otrasená, snímky pôsobia autenticky a my máme pocit, ako by sme tam naozaj boli spolu s nimi. V autách, nebezpečných domoch, v tmavých uličkách. A práve preto si film získal tak silné miesto u divákov. Ukazuje nielen brutalitu gangu a drogových kartelov, ale aj hlboké priateľstvo a lojalitu medzi dvoma mužmi, ktorí vedia, že každý deň môže byť ich posledný. A potom prichádza finále, scéna, ktorá otriasla každým, kto film videl. Tragický koniec, smrť hrdinov, ktorý vyzerá ako neodvratiteľný osud. Ale čo ak to osud vôbec nebol? Čo ak smrť Briana a Micka nebola náhoda? Čo ak celá pasa, do ktorej sa dostali, bola naplánovaná o mnoho dôkladnejšie, než si myslíme? V dnešnom videu sa pozrieme na temnú konšpiračnú teóriu, že v policajnom zbore sa nachádzal zradca, ktorý spolupracoval s kartelom a že to bol práve on, kto poslal našich hrdinov na istú smrť. Aby sme pochopili, prečo je táto konšpirácia taká silná, musíme sa najprv pozrieť na samotné prostredie, v ktorom sa film odohráva. End of Watch nás berie priamo do ulic South Central Los Angeles, z jednej z najnebezpečnejších štvrtí mesta. Tu vládnu gangy, drogy a násilie. Policajti z LAPD, ktorí tu slúžia, nikdy nevedia, čo ich čaká za ďalším rohom. Brian a Mike boli presne tým typom hliadky, ktorá sa ocitla priamo v epicentre všetkého diania. Neboli to kancelársky policajti, ktorí len vypisujú papiere. Denne chodili na zásahy, denne riskovali svoje životy. A práve preto sa dostali do priameho kontaktu s najväčšími hrozbami. Od miestnych gangov až po mexické kartely, ktoré prenikli hlboko do Los Angeles. Kartely v skutočnosti fungujú veľmi podobne, ako je ukázané vo filme. Majú svoju hierarchiu, svoje prísne pravidlá a nepoznajú žiadne milosrdenstvo. Ich metódy sú brutálne a neľútostné. Ak niekto prekročí ich cestu, čelí krutej odplate. A v reálnom svete sme mnohokrát videli, že práve policajti alebo celé oddelenia sa stali ich terčom. Dôležitým prvkom, ktorý film veľmi realisticky zobrazuje, sú tzv. Náhodné zásahy. Počas hľadkovania totiž nikdy nevieš, kam ťa privedie ďalší telefonát či podozrivé auto na ulici. Zdá sa to ako náhoda, ale v prostredí, kde sa pohybujú kartely, môže byť každá takáto v úvodzovkách náhoda v skutočnosti premyslená pasca. A práve tu prichádza na scénu myšlienka. Ak bola posledná akcia Briana a Micku pascov, kto ich do nej naviedol? Keď sa pozrieme späť na samotný dej filmu, nedá sa nevšimnúť, že Brian a Mike narážali na obrovské prípady takmer vždy akoby úplne náhodou. Pri bežných kontrolách a hliadkach sa dostávali k stopám, ktoré by iní policajti možno nikdy nenašli. Pamätáte si ten moment, keď zastavili auto a objavili zbrane a drogy? Alebo keď narazili na podozrivý dom a v ňom našli ľudí držaných ako rukojemníkov? A čo tá scéna, kde sa prebojovali k obrovskému množstvu pašovaných zbraní? Vždy to vyzeralo, že šlo len o šťastnú náhodu. Ale ak sa na to pozrieme inak, nebolo toho až príliš? Ako keby ich niečo alebo niekto stále viedol tým správnym smerom. Ako keby informácie, ktoré mali kartely a gangy, prenikali von rovnako rýchlo, ako sa Brian a Mike dostávali bližšie k pravde. A teraz si položíme dôležitú otázku. Prečo by sa kartel vždy tak rýchlo dozvedel o ich aktivitách? V realite trvá dlhšie, kým sa z ulice dostanú informácie späť k veľkým hráčom. No vo filme to pôsobí, ako by kartel okamžite vedel, že Brian a Mike šliapli vedľa. Ako by ich niekto sledoval, niekto, kto mal prístup k policajným dátam, alebo ich krokom. V tomto bode začína
Pôsobí čoraz pravdepodobnejšie, že ich úspechy neboli len výsledkom odvážnej policajnej práce, ale že boli nasmerovaní. A ak to bola pasca, musel ju nastražiť niekto, kto sa nachádzal bližšie k ním, než si myslíme. Keď sa pozrieme na udalosti vo filme detailnejšie, vyvstáva zásadná otázka. Kto všetko vedel o krokoch Briana a Mikea? Ako obyčajní hliadkoví policajti nemali robiť žiadne veľké zásahy, ani viesť tajné vyšetrovanie. Ich úlohou bolo kontrolovať ulice, nie rozkrývať kartelové operácie. A predsa za každým zasiahli presne tam, kde sa dialo niečo veľké. To otvára priestor pre teóriu, že v policajnom zbore musel existovať niekto, kto bol napojený na kartel. V skutočnom svete je to bežná taktika. Kartely a gangy si kupujú informátorov priamo v polícii, aby ich varovali pred raziami, alebo ich navigovali k odstráneniu nepohodlných ľudí. Pre kartel je kľúčové mať v radoch polície svojho človeka, pretože tým si zaručia prežitie aj pri obrovskom tlaku zákona. A teraz tá najdôležitejšia časť. Prečo práve Brian a Mike? Prečo sa stali cieľom? Odpoveď môže byť jednoduchšia, než sa zdá. Oni dvaja si neraz dovolili ísť ďalej, než mali. Nepodliehali zastrašovaniu, išli na miesta, kde im to nepatrilo. A svojou odvahou a niekedy tvrdohlavosťou narúšali rovnováhu medzi gangmi a políciou. Kartel ich nemohol ignorovať, lebo hrozilo, že jedného dňa odhalia priveľa. Ak teda existoval v policajnom zbore zradca, jeho úloha bola jasná. Nenápadne kartelu ukázať prstom, ktorí policajti sú problém. A všetko naznačuje, že práve Brian a Mike boli určení ako tí, ktorí musia zmiznúť. Záverečná prestrelka v End of Watch patrí medzi najintenzívnejšie a najemotívnejšie scény celého filmu. Na prvý pohľad pôsobí ako obyčajná smola. Brian a Mike narazia na gang nesprávny čas, na nesprávnom mieste. Ale keď sa na to pozrieme detailnejšie, vzniká oveľa temnejší obraz. Celá situácia pôsobí, ako by bola pripravená dopredu. Gang reaguje s neobvyklou rýchlosťou, ako by už presne vedeli, že policajti dorazia. Namiesto paniky alebo snahy utiec sa okamžite zoskupia, vytvoria pascu a zatlačia Briana a Mika do kúta. Na takéto zorganizované a okamžité konanie treba mať informácie vopred. A tu prichádza na rad otázka. Ako sa mohli obyčajní uliční zločinci tak rýchlo dozvedieť, že práve títo dvaja policajti budú v tej lokalite? Možnosť, že išlo len o náhodu, znie čoraz menej pravdepodobne. Oveľa logickejšie je uvažovať, že ich tam niekto úmyselne poslal. Niekto, kto mal moc určovať hliadky, kto mal prístup k ich trasám a hláseniam. Ak existoval v policajnom zbore zradca, toto bol jeho posledný krok. Nasmerovať Briana a Mika priamo do pasce, z ktorej už nebolo úniku. A tým splniť želanie kartelu. Umlčať dvoch policajtov, ktorí sa stali pri veľkým problémom. To, čo vidíme v End of Watch, nemusí byť len fikcia. V histórii existujú desiatky prípadov, keď boli policajti zradení vlastnými kolegami, či už kvôli peniazom, strachu alebo napojeniu na kartely. Napríklad v Mexiku bolo niekoľkokrát dokázané, že celé jednotky polície pracovali v skutočnosti pre drogové gangy. Niektorí policajti dokonca cielene posielali svojich kolegov do pasy, len aby si zachránili vlastný krk. A práve preto je táto konšpirácia okolo Briana a Mikea taká desivo uveriteľná. Film nám nikdy priamo neukáže zradcu v zbore, ale všetko od podozrivých náhod cez prehnanie rýchle reakcie kartelu až po spôsob, akým skončila finálna prestrelka, zapadá do obrazu reality, ktorú poznáme zo skutočných prípadov. Ak teda End of Watch ukazuje príbeh o priateľstve a obeti, v rovnakej miere môže byť aj temným komentárom k tomu, ako nebezpečné je veriť systému, ktorý môže byť znútra skorumpovaný. A práve to je dôvod, prečo táto teória pôsobí tak realisticky, pretože vychádza zo skutočných udalostí, ktoré sa už v minulosti stali. A tak sa dostávame na koniec našej konšpirácie. Brian a Mike možno nezomreli len rukou gangu, ale boli súčasťou niečoho oveľa temnejšieho. Čo ak ich osud nebol náhodou,
ale výsledkom zrady znútra policajného zboru? Čo ak ich tam niekto poslal vedome, aby ich umlčal? A teraz otázka pre vás. Myslíte si, že všetko bola len zhoda okolností, alebo boli Brian a Mike od začiatku predurčení na smrť? Dajte mi vedieť v komentároch, čo si o tom myslíte. Nezabudnite podporiť video lajkom, odberom a zdieľaním, ak vás táto teória zaujala. A pripravte sa, pretože ďalšie veľké konšpirácie ešte len prídu.